Čaute, ja som Inš a vítam vás pri 11. časti zo Stanto. Dneska, dáme pani, budeme robiť ďalšie tieto stand mapy. Minulé časti som robil tie ťažké a tak no. Počkaj, toto som už robil, sa mi zdá. Dobre, no robil som tieto easy, hej. To som už robil. Čiže ideme na 3 bars long stands. Na to. No, dobre. Dobre, checkpoint, díky. Ojojojojoj, pazar. Ne! Super. Stanter na úrovni. Dobre, tu sa nasmeruj. Dobre, áno, som tam. Yes, na druhý šup. Pozor. Ojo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 j
Pozor, pozor, to je rampa, to je rampa. Je bojí. Dobre. Ale toto levituje nejak, či? To levituje. To nejak levituje? O, to musím dať, to musím dať. Jak pán, jak pán, jak pán. Za ďalšie, ďalšie, ďalšie. To som preskočil, jak pán. To je super. Jak pán! Dole, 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 dobre, poj. Tak nič. A to otvajčila. Malé hovinko. A poj. Poj. Ešte. Yes! Dobre. Nie! Tu je jaká pochcavka. Nie, to musím zároveň čakať na výťaže, kde sa toto narovná. Tu je jaká pochcavka. Pozor, poj. Dobre. Poj. Jeboj. Yes. Oh my god, to čo je? Ne. To čo je? Ja tu má asi nejaký magnet. Okej. Okay. Tak tu sa musí nasmerovať, ale to neviem, či dám, to už je hardcore. To neviem, či dám ešte plus toto. Nie, to je tak, to je na okraju asi. Dobre, wall right. A musím nejak toto urobiť. A keď to neurobiť, tak musím všetko znova. To už je hardcore. Dobre. To sa správa, ako keby to bolo. To je gravitácia, okej, okay. To je nejaký magnet, suprový. To je ťažké. Čiže, aké ma to... Aha. Poj, dobre. No! To neviem, či dám, ale toto už aj na mňa je ťažké. Ne. Poj. Oj. Dobre. Ešte poj. Yes! Nejak sa to dal, ale nevadí. Dobre, ja toto, teraz musím toto dať. Musí dať. Áno. Počkať. Nie. Tu nie sú checkpointy. Dobre. Yes! Dal som to! Jak pán! Yes! Dobre, tak toto zase ďalšie nejaká takáto ľahšia mapa, či? Nie. To čo teraz vidím? Tam, to mám prejsť.
cez tie ptičky a checkpoint je až tam, vidíte to modré ďaleko, tak tam až je checkpoint. Ne. Nič. Počkaj, to musím ísť ale ináč, to musím ísť ináč, to už viem, to už viem. Oj. Počkaj, ja som im sa nemusím ísť po tej tyčke tuto asi. Dúfam, dúfam, dúfam. A dobre, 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 tu sa nasmeruj, tu sa nasmeruj. Dobre, a ideme. Tak nič. Oj, dobre. Po tej tyčke, po tej tyčke, po tej tyčke, postrelám tyčky aspoň. Nie! Poj, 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 tu musíme dať tento stan. Ten stan musím dať! Stan ma musím dať! Musím dať, to musím dať. Asi nejaký trolok vymyslel, že... Oh! Tieto najťažšie musí byť práve to prvé, až potom easy. GG. Nič. Paj. Ne! Mám to bambo, oni sú úplne inde. Úplne ja neviem, či ten stan dal, toto je nenormálne ťažké. Zvláštke mám prejsť po tej tyčky stredom tyčky, autom. Čiže na motorke by som to možno dal, ale autom. Nič. Ja si tak myslím, že toto tá rampa mi robí najväčší problém. Furtá. Tam sa najťažšie si... A mňa pani tu sa mapu sa nevedel dať. Je to sakra ťažké. A, normálne ťažké. Dobre, takže idem na... Stamba nie, ja idem na... Ja viem čo. Počkaj, ktoré to je? Full right. Ideme, paj, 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 paj. Dobre. Sa musím nejak nasmerovať. Nič. Počkaj, kade ide tá cesta? Aha, slepá ulica, okej. Počkaj. Počkaj, som vymyslel ešte niečo som vymyslel. Poj. Jak pán, áno, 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 áno. Bang. Jak pán. Dobre, a teraz toto. Toto už je ťažšie, lebo tu nie som tej trubke a tam sa musím nasmerovať vo vzduchu. Ne, ne. Dobre, dobre, dobre. All right, all right, all right. Áno, po boku, yes. Dobre. Nie. Tak toto už je najťažšie. Čakaj, skúsim, skúsim, skúsim. Takže tu sú glíče, no. A ešte hrbala, čiže to neviem, či dám, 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 to neviem, či dám. Áno, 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 nie! Prečo? Počkaj, dá som, mám ešte jeden nápad, ale tak to už... Dem. Tu už musím použiť cheaty. Ale nie naozaj cheaty. Tu už musím urobiť po svojom, skrátku. Aj viete, ktoré myslím? Toto ty myslím. Dobre. Ideme si tu po cestičke krásnej. Na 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 na. Ideme si tu po cestičke. Na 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 na. Ovie. Oje, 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 pozor, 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 pozor. Na na na. Ideme si tu po cestičke krásnej. Z neviem čoho, zo železa, na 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 na, nad oblákmi sme tu, oh yeah, na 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 na. Dobre, to už je easy, to už je easy, to už je easy, to už je easy, pozor, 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 hlavne, pozor, hlavne. Jak pán.
A už je tu cieľ. Pozor! Jak pán! Teraz toto. Dobre, to už je... No, tu mám mal vystreliť sakra. Počkaj, to by som mal mať. To by som mal dať. Počkať. To čo urobilo? Nejaký glitch. Čo, nejaký magnet. Ďalší. Počkaj. Ja som dostal blázivý nápad. Jaj, to musím ísť... Fúr po tej stene, ináč spadnem, okej, som pochopil. Alebo... Yes! Áno! Už iba toto. Roka musí byť. Alebo toto. A nič. Ideme. Pozor. Áno. Dobre, tu ma zastaví. Okej. Pozor. Sakra. Som mŕtve sústredený. Áno, tu ma vystrelí. Rolku nie. Ja som teraz dostal nápad. Musí urobiť backflip. Musí byť. Zastav. Musí byť jednoznačne backflip. Jak pán! Pozor, teraz kaďal. OK, takže spúšťame sa. Pozor. Dobre, checkpoint som dal. Pozor. Ale nevadí, aj tak som na checkpoint. Pozor, tu iba môžem driftiť a ísť rovno, to nevadí. Pána, ešte furt držím plyn a ide do cieľa, do cieľa. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, dajte like a my sa vidíme v čoskoro pri ďalšom videu. Čaute.